Sa na to pozri. Počkej, otočím tu. Smrdí to jak tvoje ponožky. Áno, to bolo trapné. Trapný koniec. Dajme tam ešte mandarinku. Niečo. Chlapov. Teraz to stvrdlo. Teraz daj do počítača. Daj to tam. Áno, tú hru, čo som ti slúbil, tu máš, hej? Tu máš túto hru, čo som ti slúbil. Ďakovala. Ďakuj. Poďakuj mi.